Ako vyzerá proces tvorby e-shopu? Proces sme navrhli tak, aby bol jednoduchý a s čo najmenším úsilím zo strany klienta. Pozostáva z 5 krokov a celý proces riadí náš projektový manažer. Tento proces nazývame fáza 1. Slúži na zber potrebných informácií k projektu. Klienta našimi otázkami navigujeme k potrebným odpovediam. Ako náhle máme všetky potrebné informácie a podklady, začíname pracovať na dizajne na mieru. Náš tím dá hlavy dokopy a začína sa kreatívna práca našich grafikov. Sústredíme sa na funkčnosť, štruktúru, identitu značky, ale aj intuitívnosť. V 3. kroku klientovi odprezentujeme dizajn a doladíme detaily. Po odsúhlasení dizajnu nasleduje samotný vývoj. Projekt vyvíjame na testovacej doméne, kde ho pravidelne aktualizujeme, aby klient videl vždy aktuálnu verziu. No a posledný, teda 3. hovor, je ukončovací. Prezentujeme klientovi finálnu verziu e-shopu a po doladení detailov a samotnom odsúhlasení presúvame projekt na hlavnú doménu. No a nový e-shop je na svete. Tým ale naša práca nekončí. Vždy na konci každého projektu klientov zaškolujeme a zasielame návody na obsluhu e-shopu. Po dokončení tohto procesu sa vo väčšine prípadov presúvame do fáze 2.